Teraz Gabika sa nachádza v Tokajskej oblasti Borha. Asi 150 metrov odtiaľ je Rakočiho kastil. No a toto je tzv. Biotop Močiare. Minulý rok, keď som tu bola, si pamätám, že voda siahala až tu Močiar. Tak som bola prekvapená, že som na správnom mieste. Ale nič neubudlo, len voda. Lavičky som neminula, len tie. Ako môžete vidieť, dnes je krásny slnečný deň. No a tu, jak vidíte, po ľavej ruke je už ten spomínaný mnou Ben Močiar, čo mi tak veľmi chýba.